Dneska si ukážeme, ako vytvoriť predĺžovací kábel. Keďže som štedrý, tak nepripravil som si jeden, ale rovno dva. Takže v prvom dieli si ukážeme, ako spraviť. Máme tu kábel. Kábel je CISI H05VV-F 3G1. To znamená, že prierez toho jedného vodiča je 1 mm. Tu máme kábel 10 metrov. K tomu zapojíme zásuvku a vidlicu. To je jeden kábel. Dobre, máme tu kábel CISI H05VV-F 3G 1,5. To znamená, že prierez toho vodiča je 1,5 mm. Zapojíme si vidlicu a k tomu takú väčšiu zásuvku. Takže najskôr si ukážeme tento prípad. Takže rozbalíme si káblik. Opatrne hlavne, neporezať ho. Tak. Takto. Jedna páska. Druhá páska. Zásuvka sa rozoberá, že tu na jeden šrobík, tak si ho povolíme. Celkom dosť dlhý je. Rozoberieme. Tak. A máme tu tento na prichytenie kábla. To takisto musíme rozobrať. Treba trošku zabrať, lebo to je ťažšie. Tak. A ešte, ďalej si povolíme tieto stvorky na prichytenie vodičov. Jednu, druhú a tretiu. A ešte tu máme takýto mechanizmus a to je detská poistka. Teraz pre tých ľudí, ktorí to tam nechávajú, dobre, tvoja varianta. Ale ja to vždy dávam preč, lebo ja to neznášam, keď tam je detská poistka. Dobre, nepoviem, keby tá zásuvka bola IP40, tak by som mu tam nechal. Ale keď to má možno IP20, na čo by som to tam nechával? Preč. A potom len vrátim ten kryt takto naspäť. Hej. To je zásuvka, rozoberieme si ešte vidlicu. Dobre, ďalej si ešte rozoberieme vidlicu. Takže povolíme zase na prichytenie kábla, tento čert, neviem, ako to volá. A ešte si povolíme skrutky na prichytenie vodičov. Ako netreba to si moc povoľovať, lebo ja používam tú jednotku vodič, takže to zase tam nebude katastrofálne. Mohol som si menší šrobák zobrať, ale tak. Čo už. Dobre. Ďalej si musíme oholiť kábel. Alebo odizolovať. Takže ja použijem tento jokar. Keď to pôjde, možno to nepôjde, lebo to je moc tenký kábel. Predpokladám, že to nepôjde. Ja mám už mieru zhruba takto. Jasne, to nepôjde. Takže musíme zvoliť variantu číslo B. A to je stará klasika. Lámací nožík. Hotovo. Takže ďalej, viete vlastne dookola furt to isté, dutinky a takto. Takže vlastne odizoluje sa vodič aj. Toto som asi, dobre. Tu máme jednotku vodič, takže aj jednotka dutinka musí ísť. Toto som si málo odizoloval. Nevadí. Toto zase moc, jo, ja som. Vidno, že som to nerobil dlho. Ako to flákam. Ďalej zlisujeme takýmito kliešťami. Zastrihneme, čo trčí. A takto isto spravíme aj druhý koniec. Ďalej si ukážeme, ako si zapojiť zásuvku. Takisto jednoduché. No. Už mám nervy. A to som ani nezačal. Prvé si zapojíme zeleno-žltý vodič na stred. Zhruba takto. Ja si to zatiaľ dotiahnem týmto krížovým šrobovákom. Teraz si zapojíme fázu. Fáza ide vľavo, takže tu na. Tam si tu ešte túto detskú vypičeninku.
Máme to zapojené. Fáza vľavo, 0 vpravo, zeleno-žltý na stred. Tak. Došrobujeme. Bohového. Tak. Prečo mám pocit, že som niečo dojebal? Keď sa mi to zavrie, tak bude mať radosť v očiach. Takže vlastne teraz si uzavrieme zásuvku. Ja som toto presne vedel, že niečo ma drží. Som presne vedel. A netuším čo, možno toto? Možno tá ľudinka drží. A nie? Akože keď dáme šrobík, to možno nezavre to. Niečo ma drží a neviem čo. No. No, skúsime dať šrobík. Možno sa to zavre, ale pochybujem. Á, zavrelo sa. Takže zásuvku už máme. Ešte vidlicu. To pôjde lepšie, nebojte sa. Takže ako vždycky, ako predtým. Takže zeleno-žltý na stred. Na kolík. Prečo je taký dlhý? Aha, dobre. Ja som kokot. Dobre. Takto. Vím, že tam vidíte holý kokot, ale tak. Ten druhý vám krajšie natočím. Sľubujem. Euro 30. Poď ma cícať. Euro 30. Poď ma cícať. Jak ješ pod búdou. No zase netreba to dať moc vyťahovať, lebo keďže je to EMOS, najhoršia značka. Ináč PS, viete prečo to kupujem, takéto kokotské zásuvky? Lebo je tam doprava zdarma. Takže, takto si to. Takto. No. Držíš, kokot? Rasistický. Držíš. Prečo by nemal? Dobre, ďalej dáme tento úchyt, príchyt. Ja neviem, jak sa to volá. Tak. Dačo som dojebal. Už vidím čo. Dobre. Aha. Takže predĺžovák na svete. Boha, jak ťažko ide. To nemá ísť tak ťažko. Vošiel. Takže predĺžovák na svete. Okay. Ďalej si zapojíme druhý predĺžovák. Takže tu máme len už 2 metre káblu. Tam ten bol 10 metrový, ten tu je 2 metrový, lebo nepotrebujem viac. Takže si odhentujem. Tak. Na tento kábel môžem konečne už použiť môj obľúbený jokár. Takže ideme, vlastne teraz si ukážeme to odizolovanie toho kábla. Dáme si mierku, takto zhruba
zlomíš. Hotovo. Rýchlovka, čo? Ďalej si odizoluješ. Tak. Dáme dutinky. Teraz dáme dutinky na 1,5. Na 1,5. Takže dávame čierne dutinky, alebo nemusia byť čierne. Hlavne, aby boli na 1,5. Samozrejme, dutinky dávajte podľa svojho prierezu vodiča. Keď neviete, aký máte prierez na vodiči, tak vždycky buď si kúpite také meradlo na to, takto to vyzerá to najlacnejšie, alebo si pozrite na kábli, keď je nový kábel, tak to pekne uvidíte. Tu na. Neviem, či to zaostrí, ale pochybujem, že to zaostrí. Nezaostrí. Tu napísané, že 3G 1.5. To znamená, že to je 1.5. Ale si mieru. Takto. Teraz neviem, taká neviem koľko. Tak. Kábel máme prichystané. Teraz si rozoberieme vidlicu. Rozoberá sa takýmito dvoma šroubkami tu na. Tie šroby sú kilometrové, tak si pripravte pevné nervy. Povolíme si úchyt káblov. Tak. Dobre. Ďalej si rozbalíme tú veľkú predĺžku. Aha. Rozoberá sa vám táto časť, lebo tu sú tie také šroby zlé. Takéto šroby tam sú. Bola to kilometrové šroby, bola neznášam. Aha. Šroby už lietajú. Lebo môžu však. Takže poďme si dnesko zapojiť toto. Dôležité, nezabudnite si takúto vec si prevliec, lebo väčšinou to sa veľmi často zabúda. Nebojte sa, mne sa to stalo, hej. Takže neplačte, a mne sa to stáva pravidelne. Keď vám to nejde prevlieť všetko, tak to takto spravte ako ja, že po vodičoch. Teraz zapojíme si jednoducho bo to ani tá krytka nebola do piča, nech ma nejebu. Nič. Tak to zapojíme, ne? Pozrieme sa, či aká je zásuvka. Či to slovenská, či nemecká. Teda, či to je francúzska. Hej. Takže ideme na fázu vľavo. Nehovor, že to je dlhé. Jasné, že to je dlhé. Jasné, že áno. Tak ideme skracovať. Nechýbalo mi to moc. Takže zapojíme si prvú fázičku. Doľava. Tak. A toto ma jebe strašne. Mi nehovor, že tu nenapchám šrobovák.
Jo, ten vošiel. No vejdi tam, no hurá. Tak. Takže fáza vľavo. Vlastne tu je napísané, že LMPE, takže tu by nemal mať nikto problém s týmto zapojením, lebo toto je vážne, toto je tak jednoduché, že to není až možné. A toto mohlo byť vyberacie, neviem, prečo to takto spravili debilne. No, počkaj. Aha! Technológia. Sa dá aj odobrať, som nevedel. Prosím vás. A ešte modrý. Nebojte sa, ja vám to ukážem. Tak. Vidíte? Takto. Pekne si to zapojíte do čokolády. Čokoládu potom takto vsuniete. A teraz čo s tebou, kokote? Tak som sa na to sústredil, že to až zabudol. Teraz to ešte viac nevidie do piče. Tiež to je taká spolupráca. Skurvená fašistická pojebaná. Ale to nevidíte. Tak. Ja dúfam, že teraz, keď bude merať spojitosť, ja dúfam, že tá napätie nebude na tých šrobíkoch. Akože mne tu by to nevadilo, lebo toto ja zakriem toto. Ale sa modlím, že keď bude merať spojitosť, že to napätie bude na tých šrobíkoch. Lebo strašne ťažko idú, že som myslel, že to dáky, tie som išli strašne ťažko. Že to dáky vodič neprejebal. Dobre. Máme zapojenú jednu časť. Máme zapojenú. Ešte druhú časť treba zapojiť. A tu má zase piča. Aby človek, aby mal 300 šrobovákov používal. Zapojíme sa zeleno-žltý najskôr, si zapojíme. Takto. Jo, tieto zlaté ABB zásuvky. Tak mi chýbali strašne. Teraz to myslím vážne, hej, nie s humorom. No, jak to máme? Fáza vľavo. Takže fáza musí ísť tu na túto stranu. Tak. Ja vám to ukážem, hej, to je akože jednoduché, hej. Túto vidlicu som ešte nezapájal, takže vám to ukážem. Takže zeleno-žltý sa pripája samozrejme na kolík, tu na, takže musí ísť sem dole. Naľavo fáza, hnedý, a napravo nulák, modrý. Tak, si ho hodíme. Tak. Teraz dáme takto. A už dáme iba príchyt. Takto príchyt. Proste keď si dáky šikovný, alebo inakšie pozdravujem spolužiakov, hej, mojich. Inakšie vás pozdravujem, keď na to pozeráte takto z vás. Keď to nepozeráte takto, tak nevadí, samozrejme v pohode.
prichyt. Neviem, ako to mám dovieť, je to síce jedna pečka. A tak s citom to proste doťahujte, no. To by malo byť dobre. Tak. A dúfam, že to teraz. No do pizdovskej. Bože. Tak. Toto môžeme takto nechať, to nevadí. Inakšie viem, mal by som na to veľké kliešie používať, áno viem, také by som mal, ale tak keď ich nemám, tak čo narobím? Ty kokso, to tam sadlo jak riť na šerbel. Dotiahneme. Kilometrový zábih, akože ten mohol byť kratší, to je pravda. Tak. Druhý. Ten kilometrový závid ma zabíja. Tak. No. Takto. Tak. A vidíte, že teraz sme vyrobili sme kábel a háky. Tu je takto a sem je takto.